No tento krst vyzeral báječne, ľudí neskutočné množstvo, my sme to streamovali, takže kto by mi neveril, môže si to ešte raz pozrieť na YouTube. A aký máte z toho pocit? Ja si to nesmierne vážim. Ja sa chcem spýtať v prvom rade na to, pán predseda. Písali ste si SMS-ky s Jaroslavom Haščákom v znení, ktoré ukázal verejnosti Igor Matovič? No ja som v kontakte s mnohými vplyvnými ľuďmi. Nie, tá moja otázka je, písali ste si SMS-ky s Haščákom v znení, ktoré ukázal Igor Matovič? Pán predseda, ešte vládzete, aj máte za sebou šnúru už mítingov? Ja som si všimla, že vy napríklad včera ste absolvovali udalosť v Bratislave a po obede v Košiciach. Dnes ste opäť na západnom Slovensku. Ako sa to dá fyzicky zvládnuť? Je to také lietanie hore-dole. Ale verím, že rozumiete mojej otázke, pán predseda. Pán Világi, Pán predseda, pán Soták, nie, dovolte, aby sme naozaj sa Beria rozprávali seriózne, aj pán ako v Haščák. debate. A komunikujem s týmito ľuďmi. Písali ste s ním A tie komunikujem SMS-ky v s týmito znení, ľuďmi ktoré prezentoval napriamo. pán predseda Matovič? Ako vidíte, mojim hosťom, teda ja som hosťom vo vašej kancelárii, je Ľuboš Blaha. Momentálne teda ste hviezda, ako vždy, internetu. Ako skončil fond vzájomnej pomoci? Čo sa stalo s tými peniazmi? Opýtajte sa na úrade vlády pána Odora, má to v kompetencii. Myslím, že sa potom... Vy ste boli toho tvárou a za 3 roky ste nedokázali rozdeliť tie peniaze? Ale prepáčte, vôbec 3 roky neviem o tejto téme. Prepáčte, aby som vedel o každej... Áno, vymyslel. Môžem prezradiť, čo vás čaká v januári? Áno, nie je to tajomstvo, budeme mať tretie dieťa, malý chlapček, tak sa veľmi tešíme. Meno ešte neprezradím, lebo máme nejakú predstavu, ale... To inak... Čiže je možné, že počas korony sa nikomu z toho nepomohlo. Určite sa pomohlo. Pýtajte sa na úrade vlády, nech vám dajú presný zoznam. To ste vy vymysleli, ja sa pýtam vás. Ale ja to nemusím mať v hlave, prepáčte. A na úrade vlády ešte donedávna bol váš ďalší pobočník. Ale ešte raz, a ja mám vedieť všetko, čo sa na úrade vlády urobí, každú Nie, položku, možno len iba teraz vaše mám kľúčové hovoriť. projekty. Ďakujem pekne za príjemný a plodný rozhovor a na záver vám ja odovzdám mikrofón a keby ste do kamery odkázali všetkým Slovákom a Slovenkám to, čo máte na srdci, prípadne aj vašim voličom. Možno nejaké vaše motto, možno nejakú životnú múdrosť. Nech sa páči, je to vaše. No, nechcem samozrejme to zneužívať, ale